malý. Drobčok. Dobre, ďakujem. Postaviť. V triede otvorenej máme dvoch psov. Pes na ľavej strane, veľmi kompaktný, kvadratický pes, výraznou silnou hlavou s tmavým okom. Dobre utváraná horná línia, uhlený korektne vpredu aj vzadu. Výborný pohyb, správny temperament. Druhý pes na pravej strane, takisto výrazný silný pes, mierne predĺženého rámca tela, takisto výborne utvárané hlavy, výborného nosu, mierne strmší úlení vpredu a celkovo v pohybe jemne voľnejší. Inak takisto veľmi pekné zviera. Obidvaja títo psi dostávajú známku výborný, a to v poradí výborný 1, výborný 2, cac, rezervný cac.